Ty sa vôbec nepotíš, Juro. No vôbec. Ty už nemáš vlastne čo potiť. Ty si vypotil všetko za tieto 3 dni. Caving in my
na vás počkať, nie? Tak toto vám chlapci je najlepšie. Dole kopcom a... Čakáme, aké drevo pôjde a prišli 3 kváty. Ambasádora, patriaci balón, aha. Ako, pozerajte na to, kde sme boli? Jasné, tam hore sme videli, kamaráde. Máme s výhľadom. Sice s úzkými trenkami, ale predsa nie. Hore, keď sme...